No, obľúbený recept veľkoplošného pána šomlóního mladé mesko. Na prípravu potrebujeme bravčovú panenku, med, pretlak, slaninku, samozrejme, nech nám to pekne namastí a našumí, cesnak, rozmarín, zmes grilovacieho korenia, sól z čili, extra čípoš, moje obľúbené, a čierne pivo. V prvom rade si na panvicu hodíme zhruba 3 lyžičky slaninky, podľa toho, koľko máme meska. Porozotierame. Ďalej cesnak. Do toho si pridáme rozmarín. Teraz prichádza to najhlavnejšie, mesko. Pekne si mesko posolíme z jednej, z druhej strany. Zmes grilovacieho korenia. Pekne porozotierame takto. Nesmieme zabudnúť na extra čípoš. No, moje obľúbené. A teraz šup, šup. A už sa nám to robí. Pán Ciaša, ja si zle vidím. No, a zandalát. Nie, Kristus Mária. Nie. Tomuto ja nen tu dom. Nie. A zandalát. Čo sa to tu pripaluje? Moja mesko! Lambovaná panenka! Nem to! Dobre. Rozmarín už splnil to, čo mal. Takže si ho vyberieme. A pridáme si lyžičku pretlaku. Hop! Premiešame. Dobre. Med. Aký med? Podľa úlu. Lesný, polný. A podľa chuti. Zhruba. Šup. No, výborne. No už to cítime. Mňam. A na záver pochutina, ktorá nám nikdy nič nepokazí. Čierne pivo. Na zdravie. Šup. Celé nám to stíchlo. Prevaríme si túto omajdičku a podávame najlepšie s opekanými zemiakmi alebo zemiakovým pyré. Čerešnička na torte, rozmarín na panenke. Jo, étvaďat, dobrú chuť alebo bon appétit.